Myslíš, že nás ešte pozvú? Asi už nie. Nevšimol som si vás. Práve sme si na vás pripíjali. Drahí mladomanželia, milí svadobčania, nadišiel deň, ku ktorému sme všetci vzhliadali. Ale nie všetci ho okúsime. Predtým, než sa vrhneme na blahopriania, by sme vám radi venovali svadobný dar. Odpúšťame vám. Život v manželstve je vraj o tom, že sa dvaja stanú jedným. Otázka znie, ktorým? Želáme vám len to najlepšie, pokoj po svadobnom zhone a do života hlavne zdravie, veľa hojnosti a Božie požehnanie. Max, pre teba máme dve želania. Za prvé, nech ti to dobre odpaľuje. To je z baseball. A za druhé, Miška, máš síce meno po malom hlodavcovi, ale dnes si levicou oltára. Nenechaj sa ničím rozladiť a v ťažkých chvíľach nech ti vždy má kto poradiť. pošlite sem toho lokaja. Prajeme vám príjemnú zábavu. Vieme, že tam nie som ja a nie je tam ani Edo. Zanecháme vás citátom jedného slovenského velikána. Ako povedal Braňo Mojsej, keď ležal niekde v jarku a trčali mu tangáče, v živote nie sú dôležité peniaze. Dôležité je, že sme všetci zdraví. Čo si? Čaute, dúfam, že ste si užili naše vtipné video. Prajeme vám všetko dobré, dúfam, že ste si užili svadbu a niekedy sa vidíme. Sayonara.